Lukáš Kratochvíl v 19 išiel naozaj vynikajúce semifinále. Hovorili sme o tom čase 94-55. No ale to, čo bolo v semifinále, už nie je podstatné. Áno, potrebuje ísť od nuly a takisto dobre, ako šiel v rannom semifinále. Bronzový odlesk mal záver jeho juniorskej kariéry, kedy získal bronz aj na majstrovstvách sveta, aj na majstrovstvách Európy juniorskej kategórii. Dneska je už ale medzi 23-kármi a videli sme, že bude bojovať za to, aby ten vstup do jeho 23-kovej kariéry bol zlatý. Zatiaľ začína dobre a má niečo k dobru na Tripána, ale opäť tá už niekoľkokrát spomínaná prostredná časť. Kratochvíl ide výborne a útočí na titul majstra sveta do 23 rokov. Krásna 13-ka. Uvidíme, ako zvládne kombináciu 15-16. Tam je dôležité pichnúť špicu rovno za kameň. Toto bolo výborné. Videli sme, že tá loď tam zastala iba na momentík, alebo ani nezastala úplne, len trošku stratila a to sa aj vypláca, takže Kratochvíl je vo veľkej hre o zlato. A je jediný, ktorý tam na Tripána urobil nejaký ten náskok navyše. Ale to neznamená, že si ho udrží až do cieľa. Tripánu išiel výborne aj túto časť. Ale to platí aj o Kratochvílovi. Jeho čas je výborný, vyzerá to nádejne. Bude to zlato pre Česko, je to tak. 1 sekunda a 56 sekúnd.